Daniel a Erika, drahí rodičia, starí rodičia, bratia a sestry. Staré príslovie hovorí, v búrkach si duby hlbia svoje korene. Nie, že by som vám v tejto slávnostnej a radosnej chvíli tu pred tvárou Najvyššieho správcu nášho času i života prial budúcnosť ťažkú. Práve naopak, iba slnečnú, radostnú. Ale vždy treba pamätať na múdry výrok. Lásku bez kríža nenájdeš, kríž bez lásky neuniesieš. Ste rozhodnutí žiť v úplnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život. Áno. Pomáhať sme súdru držiť, tak je tam pomáhať. Ani šťastný, ani nešťastný, ani zdravý, ani chorobný. Keď budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím. A ľudia nedokážu nájsť šťastie, lásku a pokoj vo svojich srdciach, márne ju hľadajú inde. Preto všetci, ako sme tu prítomní dnes, prosme nebeské Otca, ale Otcku Pannu Máriu, za Daniela a Eriku, za tie túžby, tú nádej, ktorú dnes donesli tu vo svojich srdciach pred Pánom oltár, aby sa im tie túžby i nádeje splnili. Amen. Svadba nie je zvrbisko, všetko má svoj poriadok. Takže ja vás vítam na svadbe, ktorá má svoj poriadok. Možno je taká nálada, že nám prší vynikajúci signál. Padá vám šťastie. Cukor, nie je to vás cukor? Milá nevesta, milý ženich, príbuzný, známy, kamaráti, spolužiaci, spolužiačky. Dovoľte, aby som vás všetkých privítal na svadobnej hostine pri príležitosti sobáša Eriky a Daniela. Moja prvá dcera sa vydáva, takže je to veľká česť a trošku aj trema pre mňa. Som veľmi rád, že Erika si berie Danka. Poznám ho pár rokov a vyzerá to byť dobrý muž, že si dobre vybrala. Takže verme, že sa nepretvaroval do teraz a že mu to vydrží celý život.
Máme jednu čižmičku. Nepustím. Dobre. Bude ženich, vybavíme všetko.